Vitajte na platforme Hláska. Teraz vás prevediem krátkou registráciou odborníka. Najskôr si v pravom hornom rohu klikneme na tlačidlo Registrácia. Vyberieme si profil. V našom prípade to je profil odborníka. Zadáme si náš e-mail. Vymyslíme si nejaké heslo, ktoré ešte potvrdíme. Súhlasíme so všeobecnými obchodnými podmienkami, ktoré nájdete aj dole na webe. Môžete zaškrtnúť, že súhlasíme s marketingom, ale nemusíme. A pokračujeme. Na náš e-mail príde overovací kód. Tento kód opíšeme do voľného políčka a klikneme na tlačidlo Pokračovať. Už len vyplníme svoj profil. Základné údaje, napríklad titul, meno, priezvisko, mesto, kde pôsobíte a kategóriu, špecializáciu. Fotografiu nahrávať zatiaľ nemusíme. Ideálne je, ak dáte kategóriu, aby sme vás vedeli zaradiť. Všetky ostatné údaje si už potom následne viete vyplniť až vo vašom profile. Nemusíte ich vyplniť teraz. Stlačíme tlačidlo Pokračovať. Registrácia bola teda úspešná. Ideme sa prihlásiť. Sme prihlásení. Ukážeme si, ako vyzerá náš profil. Tu sú osobné údaje. Profilová fotka, ktorú si môžeme už teraz zmeniť. Tu si vieme urobiť náš popis. Tu si pridať skúsenosti, certifikáty, diplomy, vzdelanie, kontaktné údaje. A tu overenie profilu, kde viete nahrať svoj diplom alebo certifikát, ktorý neuvidí verejnosť, iba my, a my ho odškrtneme, že áno, ste overení. Ak chcete poskytovať služby, musíte zaškrtnúť toto políčko. Chcem poskytovať a predávať služby. Následne vyplniť fakturačné údaje. Vaše meno, priezvisko, názov vašej firmy alebo živnosti. To už je na každom z vás. Vaše IČO, DIČ, adresu. Jednoducho všetky vaše údaje, tak ako keď si niečo objednávate na vašu firmu. Samozrejme, tieto všetky údaje sú potrebné do faktúry, preto ich teraz vypisujete. Ešte telefónne číslo. Následne klikneme na tlačidlo Pokračovať. A začíname s registráciou na Stripe. Začneme e-mailovou adresou. Stripe je platobná brána, cez ktorú dostávate peniažky, ktoré vám zaplatia vaši zákazníci. A je úplne bezpečná. Potvrdíme telefónne číslo, odoslať a dáme kód, ktorý vám prišiel na mobilný telefón. Musíte prejsť overovacími službami jednoducho, aby táto platforma fungovala bezpečne. Aby vaše peniaze boli v bezpečí. To už zabezpečuje systém Stripe. Jednoducho Stripe musí overiť vašu firmu, že môžete ponúkať služby, že existujete, teda že ste firmou, živnostníkom. Vyplňate základné údaje. Vyberiete si odvetvie, v ktorom pracujete. To je úplne jedno, či tam dáte vzdelávanie alebo nejaké iné. Už si to vyberte, ako uznáte za vhodné. Pokračujeme. A opäť overíte svoje osobné údaje. Tentokrát obchodné meno. Tu už je vaša firma, živnosť. Ak máte živnosť, také meno tam dáte. E-mailová adresa, názov, pracovná pozícia, opäť adresa. Jednoducho to je všetko niečo, čo bude potom na faktúre. Takže tento systém Stripe si to musí overiť. Vypíšeme adresu bydliska. Telefónne číslo. Tu môžete niečo zaškrtnúť, alebo nemusíte. My sme dali, že vlastníme 25% spoločnosti. Tu nemusí byť vyplnené nič. To je len, že nekonáte za niekoho iného. Pokračujeme. Pokračujeme bez riaditeľov. Tak a tu si už pridávate účet, kde vám pôjde vaša výplata. To znamená, že si vyberiete menu eura. Napíšete váš IBAN, na ktorý vám bude vyplácaná čiastka. V druhom riadku ho ešte potvrdíte. A pokračujeme. Tak, skontrolujeme si údaje. Tu nám niečo vybehlo červeným, že je neúplné. Niečo sme tam zabudli dať. Čiže, ak vám niečo takéto vyjde, tak ja len jednoducho doplníte údaje, ktoré sú potrebné. Aha, nedali sme tu stránku spoločnosti.
Musíte tam dať stránku hláska.sk, pretože na tejto stránke budete ponúkať služby, aby to bolo všetko bezpečné a transparentné. A už len dáme pokračovať. Tak, účet bol prepojený a sme tu. Vieme pridávať služby. Ja si dám nejakú službu, napríklad konzultáciu. Popíšem tú danú službu, vyberiem si za akú cenu a je tam služba. V tomto prostredí na profile máte aj písmeno S. A len naň kliknete a to vás hneď posunie do vášho účtu Stripe, kde budete vidieť vaše zárobky. Všetko tam budete mať viditeľné a zrozumiteľné, aby ste vedeli, koľko ste už zarobili. Tak myslím, že sa to dá zvládnuť. Ak nie sami, tak s pomocou niekoho iného. Po prípade s pomocou nás. Tak smelo do toho.